Do komunálnych volieb ostáva len pár dní a počet kandidátov na post primátora Popradu sa opäť znížil. Na stredajšom brífingu svoje rozhodnutie vzdať sa kandidatúry oficiálne oznámil aj súčasný primátor mesta Jozef Švagerko. Z pôvodného počtu 13 kandidátov uchádzajúcich sa o post primátora mesta Poprad je opäť o jedného menej. Po Marekovi Budzákovi, ktorý sa vzdal kandidatúry ešte počas predvolebnej diskusie televízie Poprad, tak urobil aj súčasný primátor Jozef Švagerko. Som sa rozhodol, že odstúpim z kandidatúry na voľbu primátora mesta Poprad a verím, že prispiem k tomu, aby som očistil svoje meno od rôznych rečí a čo sa týka mojej kauzy. Za výsledkami, ktoré mesto počas jeho vedenia dosiahlo, si stojí. Myslím si, že všetky veci, čo som robil pre mesto a riešenie v rámci mesta poprad som robil s najlepším vedomím a svedomím v prospech našich občanov. Dokončil som svoj mandát a z hľadiska toho aj teraz sme mali oslavy storočnice Československa a to Štefanikovské pravde veriť, pravdu žiť a pravdu brániť som sa snažil. Dnes je teda isté, že poprad čaká po voľbách zmena vo vedení a Jozef Švagerko po štyroch rokoch primátorské kreslo opustí. Ja verím, že to moje slobodné rozhodnutie prispie k tomu, aby kandidát, ktorý úspeje vo voľbách na primátora mesta poprad, bude pokračovať v začatých veciach a samozrejme kontinuálne riešiť veci, ktoré sú pre poprad dôležité či už energetika, doprava, rozvoj mesta a to naše začaté dielo bude mať pokračovateľa. Komunálne voľby sa neodvratne blížia a voliči tak majú už iba necelé dva týždne na to, aby sa rozhodli o svojom favoritovi. Televízia Poprad bude situáciu aj naďalej sledovať a informovať vás o všetkom, čo sa v našom meste deje.